A tu ste, dobrý deň. Dobrý deň, vítam vás. Užívate si? Ja verím, že len si budeme ešte užívať. A teším sa, že znova vás tu môžem privítať a budeme môcť robiť pekné veci. Pekné veci. A podľa mňa to tu stačí rozložiť si lehátko, rozložiť oheň a hotovka. Na čo dnu? Z jednej strany je to pravda, ale z druhej strany, viete, nie len vonkajšok je nádherný, ale aj vonkajšok môže mať nádherný. A ďalšia vec je, ja som mal vždy taký jeden sen. No povedzte. A ten sen bol, keď som bol menší, že raz budem milionár a budem mať vilu na Floride. Aha, stalo sa vám, že milionár, ale... viete, nie som minister. Tak mi zostala vlastne tu na táto nádherné prostredie vo Vojke. No toto tu je naozaj pekné, to skutočne necháme na prírodu a vo vnútri skôr na myša. Áno. Poďme sa tam pozrieť. Dobre. Zaujímavý priestor. Áno. A ideme ho robiť, hej? Tak je čo plán. To je? Obývačka? Toto by mala byť obývačka, ktorá by mala slúžiť tak skôr na relax. Krásne prostredie. A toto je príležitosť pre vás, aby ste dokázali urobiť priestor, kde sa dá naozaj skvele relaxovať. No, ja si myslím, že už on je vyrobený. Pozrite sa. Hotovo. No. Miško, čo? Ja práve som vyrobil túto obývačku. Vítam vás. Čo, už si to vyrobil niečo? Ja si myslím, že sme hotoví. Aha. No kreslo a relaxuje sa pri pohľade na vodu a úplne stačí. Dobre, tak hotovo. No počkaj, ja si myslím, že ešte to dotvoríme. Nech to vyzerá tak, ako to vyzerá doma. No, myslím, že to môže byť aj lepšie. Neviem si poradiť a myslím si, že ste veľmi šikovní. Máte šikovného architekta a myslím si, že mi vie poradiť, ako vyriešiť zariadenie tohto domu. Ja mám určitú nejakú predstavu. Ale v tomto prípade by som vám chcel dať voľnú ruku. Voľnú ruku, že... Úplne voľnú ruku? No, poviem voľnú z hľadiska návrhu, ale nie z hľadiska financií. Dal som Mišovi trošku voľnejšiu ruku, možno to vyzerá trošku riziko, ale sledujem veľmi intenzívne túto reláciu a naozaj som mnohokrát nadšený tým výsledkom a myslím si, že tá dôvera, ktorú do toho vkladám, mi bude oplatená. Najskôr ma zaujíma celý ten priestor, aby sme si ho obzreli, ktorý budeme robiť. Tá obývačka je teda jasná, o tej sme hovorili. Ano? Tam za rohom sú izby, alebo je tam kuchyňa? Nie, tu by mal byť priestor na kuchyňu, na také drobné nejaké občas uvarenie. Aj tu budeme robiť? Uvarenie. Aj tu by sme tiež ješli. Aha, môžem sa ísť pozrieť? No jasnočka, poď. No, tak taká malá kuchynka, ale z miestu sa. Taká menšia kuchynka, presne. Toto bude vlastne taký domček skôr víkendový, takže ja si myslím, že na takéto malé varenie to úplne bude stačiť.